Vitajte! V tomto videu vám krok za krokom ukážem, ako nakupovať a predávať poľnohospodárske produkty na platforme Playing Grain. Playing Grain pomáha kupujúcim a predávajúcim nájsť vhodný tovar, porovnať ponuky, priamo sa kontaktovať a uskutočniť transakciu bezpečnejším a transparentnejším spôsobom. Je to jednoduchý spôsob, ako moderne, bezpečne a prehľadne obchodovať s poľnohospodárskymi produktmi. Ak máte záujem nakupovať, kliknite na hlavnej stránke na tlačidlo Trh alebo na ikonu domčeka. Prezerajte si dostupné poľnohospodárske produkty na trhu. Môžete vyhľadávať obilniny, semená, ovocie, mäso, hnojivá a ďalší poľnohospodársky tovar dostupný od overených predajcov. Ak chcete predávať obilie, semená, ovocie, mäso, hnojivá alebo iný poľnohospodársky produkt, môžete si rýchlo vytvoriť vlastnú ponuku a ukázať ju kupujúcim na Marketplace. Ak chcete pridať produkt, prejdite do sekcie predaja a vyberte možnosť pridania novej ponuky. Potom doplňte najdôležitejšie informácie o svojom tovare. Pridajte niekoľko fotografií produktu. Vyberte kategóriu produktu, zadajte jeho názov a zvoľte klasifikáciu. Pridajte značku alebo výrobcu, popis produktu a uveďte kvalitatívne údaje, ktoré môžu byť dôležité pre kupujúceho. Uveďte dostupné množstvo produktu, predajnú jednotku a cenu. Môžete určiť, či predávate za tonu, kilogram, kus, paletu alebo inú dostupnú jednotku. Nastavte tiež minimálne množstvo objednávky, aby kupujúci presne vedeli, od akého množstva môžu začať nakupovať. Oplatí sa tiež pridať certifikáty kvality, laboratórne testy alebo potvrdenia certifikácie. Dobre pripravená ponuka zvyšuje dôveru kupujúcich a pomáha tovar rýchlejšie predať. Pridajte lokalitu produktu a informácie o dodaní. Môžete označiť, či si má kupujúci tovar vyzdvihnúť sám, alebo či ponúkate doručenie ku kupujúcemu. Pred zverejnením skontrolujte, či sú všetky údaje správne. Uistite sa, že cena, množstvo, lokalita, popis, fotografie a podmienky dodania zodpovedajú tomu, čo chcete kupujúcim ponúknuť. Ak je všetko pripravené, zverejnite ponuku. Po zverejnení bude váš produkt viditeľný pre kupujúcich na Playing Grain. Kupujúci budú môcť nájsť vašu ponuku, skontrolovať detaily produktu, kontaktovať vás a začať proces nákupu. Je to jednoduchý spôsob, ako profesionálne vystavovať poľnohospodárske produkty a predávať transparentnejším a bezpečnejším spôsobom. Na Playing Grain můžete rychle najít zemědělské produkty přizpůsobené vašim potřebám. Použijte vyhledávač a dostupné kategorie, abyste mohli procházet konkrétní druhy produktů. Nabídky můžete filtrovat podle kategorie, lokality, certifikace a ceny. Díky tomu rychleji najdete produkty, které splňují vaše požadavky bez procházení zbytečných inzerátů. Pokud vám záleží na konkrétním regionu, použijte filtr lokality nebo zobrazení mapy. Mapa pomáhá zjistit, kde se produkt nachází a zda pro vás bude jeho vyzvednutí nebo doručení pohodlné. Po nalezení zajímavé nabídky můžete otevřít detaily produktu. Uvidíte fotografie, cenu, množství, popis, lokalitu a nejdůležitější informace, které vám pomohou rozhodnout se, zda je nabídka vhodná. Filtrování nabídek na Playing Grain vám umožní rychleji najít správný produkt, porovnat dostupné možnosti a přejít ke kontaktu s prodejcem. Je to jednoduchý způsob, jak vyhledávat zemědělské produkty přehledněji a pohodlněji. Na Playing Grain môžete komunikovať s kupujúcimi a predávajúcimi priamo prostredníctvom platformy. Ak vás zaujíma konkrétna ponuka, otvorte detaily produktu a pošlite správu predajcovi. Môžete sa rýchlo opýtať na dostupnosť, cenu, množstvo, doručenie alebo iné podmienky transakcie. Predajca môže odpovedať priamo v správach,
potvrdiť detaily ponuky a pomôcť kupujúcemu s rozhodnutím. Vďaka tomu prebieha celá komunikácia na jednom bezpečnom mieste, bez potreby používať externé konverzácie. Kupujúci môžu predajcom tiež navrhovať iné ceny. Priama komunikácia na Plain Grain uľahčuje dohodnutie podmienok nákupu alebo predaja, urýchľuje komunikáciu a pomáha prejsť k ďalšiemu kroku transakcie. Je to jednoduchý spôsob, ako zabezpečiť pohodlný a transparentný kontakt medzi kupujúcim a predávajúcim. Na Plain Grain môžete uzatvárať kúpno-predajné zmluvy s využitím elektronických podpisov. Po výbere produktu a prijatí podmienok transakcie platforma pomáha pripraviť dokument zmluvy na základe údajov z ponuky. V zmluve sú uvedené najdôležitejšie informácie, ako sú údaje strán, produkt, množstvo, cena, podmienky dodania a platobné údaje. Dokument si môžete pred podpisom skontrolovať a uistiť sa, že všetky podmienky zodpovedajú dohode. Potom môže byť zmluva odoslaná na elektronický podpis. Kupujúci a predávajúci získajú prístup k dokumentu a môžu ho podpísať online, bez tlače, skenovania a ručného posielania dokumentov. Po dokončení podpisu sa stav zmluvy aktualizuje na platforme. Vďaka tomu je celý proces transakcie lepšie usporiadaný, transparentný a pohodlný pre obe strany. Je to jednoduchý spôsob, ako uzatvárať kúpno-predajné zmluvy bez zbytočného papierovania. Na Plain Grain môžu byť platby realizované s ochranou escrow. To znamená, že kupujúci zaplatí za produkt, ale prostriedky nie sú okamžite prevedené predávajúcemu. Platba je zabezpečená až do splnenia dohodnutých podmienok transakcie. Kupujúci môže sledovať stav objednávky, doručenie a priebeh celého procesu priamo na platforme. Keď je produkt doručený, kupujúci potvrdí prijatie dodávky na Plain Grain. Po tomto potvrdení je platba uvoľnená predávajúcemu v súlade s podmienkami transakcie. Vďaka escrow získava kupujúci väčšiu bezpečnosť platby a predávajúci má jasný proces prijatia prostriedkov po potvrdení doručenia. Je to jednoduchý spôsob, ako transparentnejšie a bezpečnejšie vysporiadať poľnohospodárske transakcie na Plain Grain. A je hotovo. Na Plain Grain môžete nakupovať poľnohospodárske produkty na jednom mieste, od vyhľadávania ponúk, cez overenie predajcu a kontakt, až po podpis zmluvy, platbu escrow a potvrdenie prevzatia. Celý proces bol navrhnutý tak, aby bol obchod s poľnohospodárskymi produktmi jednoduchší, transparentnejší a bezpečnejší pre kupujúcich. Ďakujeme za pozretie videa. Teraz môžete začať nakupovať na Plain Grain.